Nečakal som to, ale tento Avatar ma bavil viac než ten minulý. Nie preto, že by Cesta vody bol slabidiel, ale preto, že Oheň a popol ide iným smerom a robí niekoľko vecí výrazne lepšie. V prvom rade sú to akčné prvky. Tých je tu citeľne viac než v predchádzajúcom filme, sú intenzívnejšie, dynamickejšie a výborne spracované. V prípade Avatar filmov ide už o istý štandard, ktorý jednoducho funguje. Obrovským highlightom je pre mňa klan Ash People, známy aj ako Mangwan. Ide o oveľa primitívnejšiu verziu Na'vi s úplne inými hodnotami, než na aké sme z Pandory zvyknutí. Ich vodkyňa Varang bola skvelá a vždy som sa na scény z ňou tešil a skvelo doplňala celkový zážitok z filmu. Úprimne ma mrzí, že tento klan nedostal viac priestoru, pretože potenciál tam bol brutálny. James Cameron opäť raz dokazuje, že Pandora je jeho srdcová záležitosť. Svet je nádherný, bohatý a každým filmom nám ukazuje nové zakutia tejto planety. Stále mám pocit, že sme videli možno len polovicu z toho, čo Pandora reálne ponúka a práve to z nej robí akýsi unikát v dnešnom filmovom svete. Čo sa týka špeciálnych efektov, tam sa ani nemáme o čom baviť. Avatar je v tomto smere úplne inde. Úprimne, kedy ste naposledy videli film, pri ktorom ste mali pocit, že celý svet na planete pôsobí reálne až hmatateľne? CGI tu nie je len efekt, ale základný stavebný kameň zážitku. Zaujímavou a dôležitou postavou je v tomto filme aj Spider. Ak mám byť úprimný, neviem, či sa mi vývoj jeho postavy páčil alebo nie. Na jednej strane je jeho dejová linka extrémne zaujímavá, no na druhej strane mám pocit, že prišiel o čas svojho pôvodného čara. Cameron ani tentokrát nepoľavuje v odkazoch na hodnoty, ktoré sú pre Avatar filmy typické. Ochrana planéty, prírody, všetkých foriem života a sebadeštruktívne správanie ľudí sú tu stále veľmi silne prítomné a páči sa mi, že sa ich nebojí divákom pripomínať. Mnoho ľudí vraví jednu a tú istú vec, že sa v tomto Avatarovi veľa vecí opakuje, vrátane niekoľkých záberov, hudby a mnoho ďalších vecí a poviem vám na rovinu, je to pravda tak z polovice. Do úvahy treba brať ešte jednu vec. Film má 3 hodiny a 15 minút a absolútne neodsudzujem nikoho, koho to odradí od návštevy kina. Ale tento film si viete naplno užiť iba v kine. Na veľkom platne s kvalitným zvukom. Doma si tento zažitok jednoducho nezopakujete. Aby som to zhrnul, ak sa vám páčili predošlé 2 Avatar filmy, Oheň a popol sa vám bude páčiť tiež. Je tu všetko, čo fanúšik tejto značky očakáva a ešte niečo navyše. Úprimne si však neviem predstaviť, kam sa deje posunúť ďalšie 2 filmy. No presne preto sa na ne po tomto filme naozaj teším. Úprimne,